Takže v tomto videu vám ukážem taký jednoduchý návod, ako si môžete ten Instagram prepojiť s e-shopom. Ono tam vznikla nejaká aktualizácia a keď sa to aktualizovalo, tak to, čo tam bolo predtým, tak nejakým spôsobom to odhlásilo. Jednoducho tu je takto nástenka, vy sa normálne cez pohodky.cz/wp-admin klasicky prihlásite vašimi prihlasovacími údajmi. Prídete sem na túto nástenku, idete sem dole, tu je Instagram feed, kliknete na All Feeds, tu ďalej, normálne kliknete na My Feed, toto vlastne nič iné si nevšímate, a tu na jednoducho kliknete na, ja pozrieť na čo konkrétne, na tu na sources, hej, čiže tu máte customizer na začiatku, dajte settings, sources a tu dáte pridať asi edit sources, áno presne tak, tu dáte add a tu vás to vyzve, aby ste sa automaticky prihlásili. Tu dáte už iba login with Instagram a to je všetko, tam vás to už prevedie, zaregistrujete sa, ono automaticky cez to zdieľanie, cez tú zdieľanú plochu sa to prepojí. Hej, je dobré mať v tom prehliadači, v ktorom máte otvorenú web stránku, aby ste mali otvorený aj ten daný Instagram. To je celé video ohľadom prepojenia s Instagramom. Čiže v budúcnosti, keď sa to opäť takýmto spôsobom pokazí, jednoducho tu nás si to takto obnovíte. Takže to je všetko. Ďakujem za pozornosť.